Tu vám ukážem, ako funguje TradeLocker. Takže ahojte, tu je edukátor Zakaš. A tu vidíte, ako môžete maximalizovať TradeLocker. TradeLocker je tradingová platforma a môžete na nej obchodovať. Môžete obchodovať s trade alertami alebo aj priamo na živých hodinách. Takže pozrite sa. Už som prihlásený do TradeLockeru a tu napravo je auto. Cez to môžeme zadať pozíciu. Čiže kliknete si napravo dole auto, kliknete, otvorí sa vám tento obrázok, tento box. Tu máte market, tu máte pending, sell, buy, market, tieto. Čiže tu môžete zadávať obchody. A teraz edukátor vám pošle signál sell, takže kliknite na sell, ale musíte kliknúť stop loss. Tu je stop loss. Kliknite na stop loss box a napíšete sem, čo vám edukátor napíše. Napravo máte take profit, takže kliknite na to a opäť napíšete sumu, číslo, ktoré vám edukátor pošle. Je to veľmi jednoduché. Môžete všetko editovať. Máte viac informácie tu. Pozrite. Napríklad chceš riskovať $100 na tomto obchode. TradeLocker nám to urobí veľmi jednoducho. V strede vidíte PNL, Profit a Loss. A teraz vidíte, stop loss ukazuje 0,01, teda size tu. Čiže okolo 78 riskujeme. Ako môžeme zvýšiť tú sumu? Pôjdeme na lot a zmeníme. Ideme vyššie, tak sa to celé posúva hore. Nemusíte sami robiť kalkuláciu. TradeLocker to všetko za vás urobí, celú matematiku. Toto je jeden spôsob. Druhý spôsob, že si vyberiete percentá. Risk v percentách na miesto dolárov, na miesto peňazí. Ako to urobíte? Poďte tam, vymažeme stop loss, vymažeme take profit. Čiže vrátime sa naspäť, sme zase TradeLockeri a klikneme na sell. A teraz vľavo na ľavo, kde vidíte risk, kliknite na ten risk a napíšete percento z vášho balansu, ktorý máte, z vašej sumy. Napríklad 0,10. Tiež sem dáme stop loss, ktorý nám ten edukátor poslal. Iba ho skopírujeme, super. A čo bude náš take profit? Takže sem zadáme tiež take profit a to je všetko. Takže stop loss stále píšem. Potom tam doplním take profit, super. A teraz nám ukázalo, že na 0,10% v risku nám ukázalo, že obchod, ktorý máme otvoriť, by mal byť veľkosti 0,04 a celé to otvorilo. A toto je celé, takéto ľahké. To sú také tipy a triky pre vás. Nemusíte nič komplikovať. V AkašX sa naučíte, ako maximalizovať TradeLocker na plný zisk. Toto sú také jednoduché tipy, aby ste vedeli zadávať obchody priamo cez TradeLocker. A kde nájdete menové páry? Tu hore, vľavo, hore kliknete na market. Tuto bolo market. A môžete začať do vyhľadávačika napísať napríklad euro-dolár. Môžete zadať zlato. XAU, alebo nás 100. A potom vám to vyskočí a môžete si to tam dať. Napríklad vy budete radi obchodovať US30 a chcete si to uložiť do vašich obľúbených, takže podržíte, tuto si zvolíte US a podržíte to a dáte add to favorites, pridáte to do obľúbených. A potom sa vrátite naspäť a vidíte tie menové páry. A tam vidíte hviezdičky. A
A na tých hviezdičkách vidíte, že to sú vaše obľúbené. A preto vidíte na stovka, lebo to je môj obľúbený. A podržíte dlhšie zase a môžete to zrušiť, dať preč. Opäť extrémne jednoduché, naozaj ľahko môžete manipulovať. Teraz sme na obchodoch, môžete si pozrieť vaše zatvorené pozície, koľko dnes, históriu, pozície, ukazuje vám, aké máte otvorené. Teraz nadám obchod, aby ste len videli, takže ani som neanalyzoval, len som klikol, aby ste videli, ako to vyzerá. Zadal som obchod, vidíte? Zadal som obchod. A keď kliknete na trades, obchody, tak už vidíte tú pozíciu otvorenú, tu. A keď kliknete na dolár, tak aj vám ukáže viac informácií. Môžete tuto editovať, môžete editovať stop loss, všetko. Tuto kliknete na to pero a môžete editovať. Iba vám ukážujem, ako rýchlo môžete manipulovať s trade lockerov. Takže idem to teraz zavrieť, tuto len kliknete full close a zavriete ten obchod a to je celé. A vrátite sa naspäť aj do close positions a môžete vidieť aj tie zatvorené pozície. Len takto, ako to vyzerá. A to je všetko. Môžete dokonca meniť hore aj farby, môžete sa s tým hrať, aj indikátory. Je toho tam viac. Potom v akadémii nájdete aj videá na Trade Locker. Čiže toto sú také základné tipy, ako používať toto Trade Locker. Majte pekný deň.